Pekný deň zo štúdia televízie Trenčín všetkým priaznivcom Fóra TSK. Dnes v rámci voľného cyklu osobnosti nášho kraja budeme hovoriť o Milanovi Rastislavovi Štefánikovi s podtitulom Štefánik žije v národe. Dovoľte, aby som v štúdiu privítal hostí. Moje pozvanie prijal doktor Pavol Sedláček, MPH, predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja. Pekný deň. Príjemný, pekný deň. Ďalej tu sedí vedec, publicista, profesor Jan Fuska, doktor vied, zástupca nadácie Milana Rastislava Štefánika. Pekný deň. Prajem pekný deň. No a náš kvartet doplňa ex-riaditeľ Francúzsko-slovenskej obchodnej komory, inžinier Igor Šmíd. Pekný deň. Ďakujem, dobrý deň. Takže v rámci toho zahrievacieho kola, pán profesor, vy máte toho Štefánika, ako sa ľudovo povie, v maličku. Čo si myslíte, aké sú väzby tohoto velikána na Slovensko, na Európu? Už tie pohľady potom neskôr rozdelíme od vojaka, diplomata, povedal by som vedca, vizionára a tak ďalej, ale ten váš hlavný pohľad, lebo ja prezradím, že v týchto dňoch ste vo finalizácii už tretej publikácie o Milanovi Rastislavovi Štefánikovi. Ak to nie je tajomstvo. Takže nech sa páči, pán profesor. Ďakujem. Nič nie je tajné. Všetko sa dá povedať nahlas. A to je správne. Štefánik je zvláštna osobnosť, by som povedal, aké sa rodia len vo výnimočných prípadoch, skutočne. Pretože bol človek, ktorý zasiahol do mnohých odborov, do vedy, do vojenčiny, do diplomácie. Mňa Štefánik fascinuje ako osobnosť vôbec, ako človek. Ak si predstavím, že je to dieťa, ktoré vyrástlo na kopaniciach, ktoré sa až v strednej škole učilo slušne po slovensky, a čiastočne maďarský, zakrátko stal sa absolventom vysokej školy v Prahe a ako málo znalý francúzštiny, odvážil sa do Francúzska. Teda veľmi jednoducho z kopaníc do Prahy a do strediska kultúry, strediska vedy do Paríža. Kto len trošičku skúsil preraziť vo vede, vo svete, vie, čo sú to za námahy, vie, o čom sa hovorí. Štefánikov život plynul, by som to veľce skrátil, v rôznych etapách a napodil za vlastne 20 rokov aktívneho života prežil niečo, čo sa zdá ako skutočné pohádka, niečo, čo je neskutočné. Stal sa prvotriedným vedcom, skutočne prvotriedným, pretože pán riaditeľ Janzen bol v tom čase svetová jednotka a on bol jeho asistentom. Stal sa spolutvorcom Národnej rady Československej v exile. Stal sa francúzskym generálom, nositeľom najvyšších vyznamenaní. No neviem, čo ešte by sme chceli, aby normálny človek za ten krátky čas dokázal. No, ja počiarknem jednu vec, že teda Štefánik prakticky sa nedožil ani 40-ky a v tejto súvislosti by som chcel zdôrazniť, že je to naša osobnosť, lebo sa narodil v Košariškách, pochádza z tohto kraja, je to náš rodák. Ako ho vnímate vy, pán predseda? Tak to je jedna z takých pridaných hodnôt nášho regiónu. Vlastne narodili sa tu z môjho pohľadu traja najvýznamnejší Slováci, Štúr, Štefánik a Dubček. A práve Štefánik tým svojim odkazom veriť, milovať a pracovať, ktorý si myslím je úžasne aktuálny tou svojou cieľavedomosťou a húževnatosťou, ako šiel na tých rôznych poliach svojej činnosti za svojim cieľom a všade dosiahol významné úspechy alebo dosiahol tie svoje ciele, ktoré si predsavzal, je takou osobnosťou, ktorá najmä pre mladých ľudí môže byť vzorom a príkladom,
čo ostatne v dnešnej dobe dosť pochybuje. Doba je plná rôznych negatívnych vecí, ale to, že sú aj pozitívne počiny, že sú ľudia, ktorí dávajú tomu životu zmysel, usmerňujú ďalších ľudí, to je možno jedna z vecí, nad ktorou sa treba zamyslieť. Každopádne je to pre nás česť a sme na to hrdí, že takáto osobnosť pochádza z nášho regiónu. Všeobecne je známe, že Milan Rastislav Štefánik mal ako svoju druhú vlast Francúzsko. Igor Šmíd tu nie je náhodou, pretože túto črtu má spoločnú s našim velikánom, že teda je tiež priateľ Francúzska a mnohé jeho životné cesty tam viedli a mnohé boli aj spojené so Štefánikom. Takže Igor, poprosím ťa, vieš sa, ako tak povedal by som, posunúť v čase do roku 1999, keď sme jeden taký spoločný projekt v podstate realizovali na najvyššej úrovni. Ako Francúzi vnímajú tohoto veľkého Slováka? V tých začiatkoch vzniku Francúzsko-slovenskej obchodnej komory sme si nutne museli pomôcť nejakou významnou osobnosťou, ktorá by vedela Francúzom približiť Slovensko. A jedinečnou osobnosťou na to sa javí a bude sa dlho javiť Milan Rastislav Štefánik. Môj šéf a skvelý vedúci pán veľvyslanec Vladimír Valach, ktorý vo Francúzsku odkrútil už v dávnejších rokoch veľa času, veľmi dobre poznal Francúzov. On skôr si osvojil ešte viac túto myšlienku. No a samozrejme, my sme hľadali pri cestách za biznisom, za podnikaním, za otvorením sa Slovenska vo Francúzsku práve prostredníctvom nejakej významnej osobnosti. Chvíľu nám trvalo, že bolo treba lepšie vedieť, vysvetliť Francúzom, že Milan Rastislav Štefánik, že bol generál ich armády, že bol vynikajúci letec, že bol meteorológ, proste, že bol veľmi vzdelaný a dosahoval aj na diplomatickom poli úspechy. Pretože Francúzsko je takou krajinou, tam je od Napoleona generálov toľko, že je to neuveriteľné číslo. No a jeden generál, Milan Rastislav Štefánik zo Slovenska, to si zase vyžadovalo proste veľkú prácu a trpezlivo im to vysvetliť. A toto meno Milana Rastislava Štefánika sa stalo pre našu komoru, pre naše každodenné kroky do Francúzska tých skoro už za neuveriteľných 20 rokov, čo komora existuje, tak stále tento fenomén sa používa a robí veľmi dobre. Tak sa stali úplne náhodou družobným mestom pre Brezovu a Košariska mestečko Polan s neuveriteľnou starou históriou, kde práve sa nachádza z depozitára z Paríža Kafková socha v tej pilotnej kombinéze. To pán profesor potom ešte dopoje, on to má perfektne v jeho knižke jednej rozobraté s kapitánom Polanom. Určité zámeny sa tam rysovali, až pokým sa neobjavil jeden diplomat, ktorý dopisoval, aj zároveň žurnalista dopisoval do Timesov a sa zistilo cez legionárov československých pôsobiacich v Anglicku, že vlastne ide o generála Štefánika. Takže do určitej doby, veľa sa nedá povedať v takej krátkej relácii, ale do určitej doby, po vojne, po Petenovej i 5. republike, keď to tam kolaborovalo s Nemeckom, ostali prázdne podstavce. No a potom sa tam v tom 55. roku objavila socha, ktorú zabezpečil starosta Polanu, pán Vincent Buddy, ktorý bol zároveň aj ministrom a bol aj v parlamente francúzskom. Tak dostal takú sochu, no a Polančania sa začali klamať pekne v soche neznámeho vojaka až do toho momentu, ako som naznačil, že sa stal teda známym. Čiže pri jeho výročí
sa občania stretávali. Takto sa nabrala družba a paralela s druhým mestom, družobným, s mestečkom Medon, ktoré je družobným mestom zase s Brezovo pod Bradlom. Tu bol cielený zámer Francúzov, lebo vedeli, že s úzkým spolupracovníkom pána Jansena, Hvezdára, bol Milan Rastislav Štefánik. A oni si spravili cestu po Slovensku a vybrali si jeho v noblesnej generálskej uniforme. A taká bola v Brezde na námestí Milana Rastislava Štefánika. Bolo treba zohnať peniaze, to sa podarilo. Pán Valach, cez jeho pamiatke, teraz bolo 7 rokov, čo zomrel nám predčasne, dal dokopy peniaze a skutočne za lacný peniaz sa nádherná socha spravila, pekne sa aj doviezla do proste Medonu. No, k tomu sa a ešte dostaneme. To už mám nafilmované u vás. Ale poďme trošku k tomu, čo povedal pán profesor. Začali sme s tým, že Milan Rastislav Štefánik svoju kariéru odštartoval tým, že spravil doktorát v Prahe, ukončil štúdium astronómie a potom sa presunul do Paríža. Ale samozrejme, to, čo vy mapujete, tie stopy, ktoré zostali po Milanovi Rastislavovi Štefánikovi, majú určitú hierarchiu a určite tou najvýznamnejšou pamiatkou je mohyla na Bradle a práve o tomto pamätníku, o tejto monumentálnej pamiatke je naša prvá ukážka. Poprosím režiu o prvú ukážku. Prosím, tu je. Vedec, diplomat, svetobežník, spoluzakladateľ prvého československého štátu. Tým všetkým bol Milan Rastislav Štefánik, človek neobyčajnej vôle, ktorý v prvom rade myslel na svoju vlasť. 4. mája 1919, keď do nej konečne prilieta, sa však jeho lietadlo zrúti v blízkosti letiska v Ivanke pri Dunaji a Štefánik umiera. Generál Štefánik ako jedna z najvýznamnejších osôb novodobých slovenských i československých dejín sa vlastne svojou činnosťou trvale zapísal do reality aj dní, ktoré žijeme teraz. Mal mimoriadnu zásluhu na vytvorení štátu Čechov a Slovákov, kde zastával slovenské záujmy a bol najvýraznejším slovenským predstaviteľom týchto dejinných udalostí. Po revolúcii, po 90. roku sa každoročne, pravidelne konajú tieto spomienky na výročie smrti generála Štefánika a okolité obce, teda na čele s Brezovou, Košariskami, Priepasným a Mijavou, si robíme alebo si pripravujeme takúto regionálnu, my to nazývame regionálnu spomienku, pretože je rodá z Košarisk. A tento náš región, samozrejme, a vedieť, že je hrdina tohto rodáka, ktorý tu bol, tak preto tieto štyri obce sa dávajú každoročne dohromady a robia spomienku vždy predvečer smrti generála Štefánika na Bradle. Spomienková slávnosť začala v Košariskách, Štefánikovej rodnej obci. Po zapálení fakiel pri Štefánikovom múzeu účastníci fakelového pochodu vyniesli oheň až na Bradlo. Tam bola pietná spomienka zakončená slávnostným aktom zapálenia vatier. Faklový pochod vychádza z tradície a z histórie, pretože z Košarísk ide na Bradlo tzv. Historická cesta. To je cesta tá, po ktorej sa kedysi Štefánik viezol ako k hrobu na Bradlo. A samozrejme, veď, že tá fakla znázorňuje taký ten oheň, ten život. Aj vtedy bolo takéto niečo, tak sa to takisto traduje. A tento oheň sa dovezie alebo dovedie na Bradlo a ku každej tej jednej vatre sa postaví jeden starosta, ktorý som menoval z týchto okolitých obcí a týmto fakľou sa zapália tieto vatre. Súčasťou spomienkovej akcie sú každoročne aj sprievodné podujatia. Viezdicový pochod, chceme trošku mládež do tohoto, tak aby teda tá tradícia neostala len na staršej generácii, ktorá postupne odchádza. Tak chceme do toho zapojiť aj mládež, takže sa stretávajú žiaci, študenti z okolitých nielen obcí, ale napríklad aj z Nového mesta, zo Starej Turej, z Mijavy. A takto by sme chceli, aby táto tradícia proste sa zachovala a tí mladí, aby boli pokračovateľmi tej myšlienky Štefánikovej a hlavne jeho odkazu, ktorý je veľmi známy, hlavne to veriť, milovať, pracovať.
Na Štefánikovou smrťou dodnes visí množstvo špekulácií a otáznikov. Existuje viacero vysvetlení od zlyhania pilota cez zostrelenie lietadla až po Štefánikovú samovraždu. Hoci je jeho predčasný odchod stále neobjasnený, neuberá to na odkaze, ktorý tento významný Slovák zanechal svojim krajanom. Toľko naša prvá ukážka z regionálnych osláv. Ako správni lokalpatrioti sme samozrejme najprv predstavili ten regionálny rozmer, hoci Milan Rastislav Štefánik je určite nadregionálnou osobnosťou. Tieto oslavy sa konajú každý rok. Pán predseda, vy sa ich pravidelne zúčastňujete. Myslíte si, že v rámci odkazu mladej generácii robíme dosť pre pamiatku tohoto velikána našich dejín? Tak, myslím si, že to je taká základná povinnosť. Bolo spomenuté v ukážke, prebieha celoročne celá sada rôznych ďalších akrí, nie len spomienková slávnosť. Mňa veľmi milo prekvapilo, koľkokrát na tej spomienkovej slávnosti sa zúčastnili priatelia a partneri z mestečka Polán napríklad. Na tejto slávnosti prídu, je to veľmi zaujímavé, ako oni si veľmi pekne uctievajú túto osobnosť. Samozrejme, snažíme sa túto osobnosť propagovať spoločne aj iný ved. Napríklad je to Slovenské národné múzeum a expozícia priamo v Košariskách. Sú to ľudia, ktorí pracujú v nadácii Milana Rastislava Štefánika. Vydala sa celá sada publikácií. My sme si túto osobnosť pripomenuli, alebo mohylu na Bradle, cez pripomenutie si významného architekta Jurkoviča. Práve január je sprevádzaný obrázkom mohyly na Bradle. Minulý rok sme primátor mesta Partizánske, pán minister, a sme odhalili také repliku toho ďalekohľadu, ktorý Štefánik používal v Polynézii, v našej hviezdárni, ktorá v našej zriadovateľskej pôsobnosti v partizánskom čas Malé Bielice, ktorá šíri popularitu astronomie medzi mladými ľuďmi, a aj tam je pripomienka tejto osobnosti a tej jeho časti života, kde sa venoval astronomie. Je to veľmi pozitívne vnímané. Myslím si, že veľmi dôležité je mladým ľuďom poukazovať aj takými formami pre nich priateľnými, nielen oficiálnymi slávnosťami, aby si uvedomili, zamysleli sa nad životom a činnosťou Milana Rastislava Štefánika, aby si uvedomili, že keď človek chce a sústredí sa, tak dokáže naozaj vykonať veľmi veľa, a v tomto je tá jeho osobnosť stále príťažlivá. Pán profesor, ak dovolíte, budeme prolongovať tento dialog v tej téme Štefánik, vedec, astronom. Tak skúste aspoň tak telegraficky tú jeho raketovú kariéru astronóma a neskôr aj legionára divákom priblížiť, lebo ja viem, že tá vaša tretia knižka, tretia publikácia o našom slávnom rodákovi má podtitul Mohyla Milana Rastislava Štefánika na Bradle, ale určite tieto veľmi, povedal by som, dobrodružné prvky Štefánikovho neuveriteľného osudu máte v maličku. Takže aspoň telegraficky približte divákovi, ako Štefánik razantne a rýchlo napredoval ako vedec. Štefánikovi bolo vrodené, to bola jeho povahová črta, že vstupoval do vecí, povedal by som, naplno. Teda bol to človek, ktorý logicky myslel. Jeho cesta do Paríža bola dosť kuriózná. V Prahe ho všetci odhovárali, aby nevstupoval na pôdu hviezdárstva. Hviezdárstvo bolo v tom čase vyhradené len bohatým ľuďom, a je to len vo vybraných štátoch. Štefán napriek tomu odišiel do Meudonu, respektive do Paríža, nie však celkom šťastne, pretože jeho mecén budúci, pán riaditeľ Janzen, bol v tom čase na služobnej ceste, respektive na svojej ceste v Taliansku. Prijal ho jeho protiajšok, pán Flammarion. Kuriózne, že Štefánik ako zaujímavosť niesol so sebou do Paríža kúsok smolínca, teda kúsok uránovej rudy. Píše sa, že túto uránovú rudu, tento kúsok smolínca schovával v kufri
na svojom byte proste počas celého svojho pobytu v Paríži. Štefánik sa ovšem uviedol pred pánom Janssenom veľmi ako efektívne. Keď ho sprevádzali osobne pán profesor so svojím asistentom, tak prechádzali cez štúdio a Štefánik zistil, že vlastne pumpy, ktoré majú na starosti ako posun hvezdárskych trubíc a tak ďalej, nie celkom rovnomerne pracujú. Zistil, že vývery, ktoré sú tam, sú určitým spôsobom proste nepresné. To prekvapilo samozrejme pána profesora Janssena, pretože aby mladý človek, ktorý prichádza z cudzého štátu, so špatnou francúzštinou začal vysvetľať, že jeho prístroje sú nie celkom dokonalé. To určite samozrejme zaskočí aj starého rutinéra. Štefánik v Paríži mal zvláštne postavenie. Bol síce jeho asistentom, ale vlastne Štefánika podporovali vždy iné odbory. Dostal sa pomerne rýchlo do meteorologickej spoločnosti. Do spoločnosti, ktorá mala na starost by sa ako vydávanie vojenských a hlavne by som povedal map okolo plavby, pretože Francúzsko v tom čase bola veľká koloniálna moc. Takže Štefánik pomerne veľmi rýchlo, skutočne veľmi rýchlo na vedecké pomery vyrástol a hlavne stal sa obľúbencom pána Janssena nie z dôvodov, že bol Slovák, ale s tým, že bol skutočne prakticky aktívny. Hneď na začiatku ponúkol mu Janssen, že ho bude podporovať. Bohužiaľ, on bol už starý pán, 80-ročný, ale ešte zariadil, aby sa dostal pomerne rýchlo na Mont Blanc, na pozorovania a potom postupne vlastne Štefánik cestou pozorovania slnka prešiel vlastne celý svet. Štefánik mal zasa veľký záber, tak nepozoroval len slnko, pozoroval Mars, pozoroval proste spustu, teda Venušu a tak ďalej. Čiže bol to človek, zaujímal sa o hmloviny, čo v tom čase bola obrovská, by sa ako paleta pre výpočtárov, pre ľudí, ktorí mali zistiť, ako sa tieto obrovské hmotné zoskupenia vo vesmiere pohybujú, kde sa nachádzajú. Štefánik bol skutočne by som ako veľmi úspešný, pretože vedel okrem iného improvizovať mnohé veci. Keď boli vo Španielsku, by som povedal, tam práve cestou svojich filtrových systémov, teda vedel vyfotografovať zaujímavé úkazy počas zatmenia. Zatmenie trvá niekoľko minút, teda by sa ako celá tá práca sa sústredí na moment. Buď ten hvezdár pochopí, čo sa s tým dá urobiť, ale nepochopí. To isté, keď bol na Tahiti, keď sa proste pozoroval tamto zatmenie, zo všetkých by sa ako svetových organizácií, ktoré tam mali svojich zástupcov, Štefánik mal najlepšie snímky. Dôvod veľmi jednoducho, pretože použil filtre, teda Štefánik bol mimoriadne by sa ako schopný vyfiltrovať tie ostatné by sa ako rušivé momenty a tým sa stával vlastne vo svete jednotkou. Teda nepoužíval len klasickú techniku, ale vedel improvizovať. Štefánik bol určitým spôsobom fyzikálny chemik. Rozumel proste svetlu, vedel, čo je to rozklad svetla a vedel, že podľa toho, aké svetlo zvolí, podľa toho by bol aj úspech by sa ako ten jeho záberov. Ja viem, že v tejto téme vedecké prínosy Milana Rastislava Štefánika by sme mohli ešte hodnú chvíľu pokračovať, ale ja teraz spomeniem, keď sme pripravovali v Bratislave s Igorom Šmídom tento program, tak ste okrem iného povedali, že teda na to bradlo, na tú mohylu sa vždy Slováci utiekali vtedy, keď bolo ťažko. Takže skúste okomentovať to, že sú také vlny, aby sa o chvíľu aj s Igorom Šmídom dostaneme k tej ďalšej vlne, kedy ten národ proste toho vodcu nejak viac si pripomína a sú momenty, kedy skoro zabúdame na Milana Rastislava Štefánika. Takže skúste okomentovať tento moment, že kedy najviac slovenský národ hovoril o Milanovi Rastislave Štefánika. Dovolte, aby sa trošičku vrátil k tej svojej pripravovanej knihe. Tá je rozdelená na také dve časti. Prvá časť je od kolísky po hrob. Teda je to symbolicky, Štefánik sa narodil na Košariskách a klasickou cestou, ako už bolo povedané, vyviezli ho na mohylu. Teda na bradlo. Mohyla tam vtedy nebola. Je to cesta, ktorá ostala zanedbaná. Chceli by sme ju samozrejme obnoviť.
nová cesta, ktorá bola cez Brezov, bola cesta technická. Čo je zaujímavé povedať o Slovákoch. Slováci, všetká čest, napriek svojim problémom obrovským, tisícročným, prežili. To znamená, že sú schopní skutočne by sa ako sa realizovať a snáď toto ten Štefánik prezentuje ako osobnosť, že napriek tomu, že vlastne v Rakúsko-Uhorsku a Uhorsku Štefánik bol považovaný za človeka mimo politiky, mimo vedy a tak ďalej, dokázal v budúcnosti veľmi by sa ako taktne, ale korektne, ale postaviť tú Československú republiku. Mohyla od svojho začiatku má dve také by sa ako výsostné postavenia. Predovšetkým je to kuriózny architektonický artefakt. Je to niečo, ako by som povedal, ako staré pyramídy v novom ponímaní. Nezvyklý proste pojem, samozrejme, to je vlastnosť schopnosti pána Jurkoviča. Mohyla od samého začiatku prechádzala určitými takými, by som povedal, ako premenami, takými metamorfózami. Najprv to bola veľká sláva, že sa tá mohyla postavila. Potom tá mohyla trošičku ustúpila do pozadia, pretože problémy, ktoré sa vyskytli v republike a nakoniec aj sa politické pomery neboli Štefánikovi celkom právne ani v prvej republike, to treba povedať. Ale vždy, keď bolo prelomový moment, vždy, keď tento národ, povedzme si otvorene, cítil nejakú, nie krivdu, ale nejakú bolest, niečo, čo ho trápilo, nejak vyjadriť to, tak vždy sa utiekal na mohylu. Teda 28. bola mohyla slávnostne odhalená. V 39. keď končila demokracia v Európe, tak sa na Bradle zhromaždilo vyše 20,000 ľudí, podotýkam, nebol to organizovaný pochod, 25,000 ľudí, ktorí pochopili, že je ohrozená demokracia. Zaujímavé, potom teda prechádzali, nastúpil totalitný systém fašizmu, samozrejme, boli zasa problémy, keď sa za slovenského štátu malo na Bradle objaviť vtedajší predseda vlády Tuka, tak sa tam objavila veľmi jednoduchá tabula, nevstupuj na miesto, proste nechoď tam, kde si nebudoval, nenič to. Zasa to zabralo, bolo tam síce pár ľudí. Ďalšia veľká bola takáto krivda alebo riešenie svojich problémov v roku 1968. Každý z nás vie, že proste tie roky 60. boli veľmi, veľmi pohnuté a pomaly sa zasa ako si pretláčali do popredia myšlienky demokracie, myšlienky voľnosti. Na Bradle sa vtedy zhromaždilo okolo 100,000 ľudí, nechcem hovoriť presné číslo, okolo 100,000 ľudí. Bolo to niečo impozantné. Čo je na tom zvláštne? To nikto neorganizoval. Tam prišli ľudia z východu, prišli ľudia z Čiech, prišli ľudia z Bratislavy, samovoľne, najrôznejším spôsobom a zasa prejavili v tom 68. roku práve na mohyle takú tú svoju nádej. Nie, že nespokojnú, až nádej. To bola proste demonstrácia pre nádej. Keď sa toto skončilo, nastali roky normalizácie. Zasa v rokoch 89-88 znovu sa tam objavilo proste pri začiatku rekonštrukcii mohyly zasa takýto, a možno poslednýkrát takýto mohutný dav ľudí, ktorí chceli ako si zdôrazniť, že ten Štefánik nechal ideu. On povedal na konci, teraz musíme premeniť duše. A to bude ďalšie víťazstvo. Čiže Štefánik hovoril nie o trestoch. Štefánik hovoril na konci svojho života o tom, čo tento národ má urobiť. Čo tento národ si má zobrať za vzor. Teda skutočne lásku navzájom k sebe. Pracovitosť. Teda to sú odkazy, ktoré by som povedal, ako by tá naša mládež mala vedieť. Bohužiaľ, a musíme si to uznať, my sme jej tento odkaz neodovzdali. To je bohužiaľ naša chyba, že vykladáme o mládeži, ale tá mládež zasa sa pýta, čo ste nám zanechali o tom Štefánikovi. Verím, že sa to pohne. A tak by si mohli pokračovať s tým, že mohyla skutočne stáva sa, nechcem povedať ako múr nárekov, ale skôr ako múr nádejí, ako miesto proste, kde ten národ príde v určitom počte, sám, bez organizácií, čo sa nikdy nestáva, a vyjadrí sa bez nejakého hnevu, bez nejakých by sa ako deštruktívnych prejavov. Ale úprimne s tým, že chceme, a ten Štefánik, pokračujem v tomto, Štefánik je skutočne ojedinelá osobnosť. Jednak jeho pamätníky v našej Slovenskej republike
Tých je okolo 60, teda keď to berieme ako globálne. Je to v každom meste, by som povedal skoro, alebo každej väčšej dedine nájdeme Štefánikovú ulicu alebo Štefánikové námestie. Keď som sa pozeral alebo začítal do týchto pamiatok, to nebolo dané štátom. Pamiatky, ktoré sú vybudované po celom Slovensku, nesúvisia vôbec, by som povedal, s aktivitou štátu. Okrem mohyly a pamätníka v Bratislave všetko financovali ľudia, drobní ľudia, obce. To znamená, že z toho vychádzame, že Štefán skutočne žije v národe. Ten národ si ho pripomína, aj keď sa tie sochy zbúrali, postavili sa nové, uchovali sa. Fantastické veci boli, že sa uchovali, by sa ako pod trestným činom napríklad Trenčianskeho pomníka sa uchovala hlava. Celé dlhé desaťročie sa tu uchovávalo. Zo sochy Štefánikovej Bratislave takisto sa uchovala tá pôvodná hlava, ktorú až teraz sme objavili, že je vlastne uchovaná proste v Národnej galérii. To znamená, že ten národ sa skutočne Štefánikovej vracia ako k človeku, ktorý asi nesklamal, ale ktorý hlavne dával nádej. To, čo nám dneska chýba, to, čo tu už povedané, Štefánik nestával na komercii. Štefánik hovoril, národu treba dávať, národu treba obetovať, národu treba niečo naviac, nie len, čo je naša povinnosť. A toto je sa najväčší odkaz Štefánikov, a to by malo byť písako, asi aj predmetom nasledujúcich písako, úvah alebo pamiatok na Štefánika. Áno. Ako dovolíte, pán profesor, v našej druhej ukážke je ten taký, by som povedal, výnimočný príklad, keď sa integrovali tie pozitívne síly a podarila sa dobrá vec, ale o tom už naša druhá stručná ukážka. Tu je. Všetko sa to začalo veľmi prozaicky až pragmaticky na pôde Bratislavskej technickej univerzity. Práve tu sme poprvý raz kamerou zachytili metamorfózy horúceho kovu vo výnimočné sochárske dielo. Dielo, ktoré vyjadruje úctu k osobnosti. Osobnosti so vzťahom k fyzike a matematike. Osobnosti, ktorá preferovala exaktnosť pred lacným verbálnym balastom. Vaša excelencia, vy ste otcom myšlienky inštalovania sochy Milana Rastislava Štefánika vo Francúzsku. Teraz už je takmer dokončená. Ako sa vám páči? Ako vlastne vznikol tento nápad? No, musím povedať, že tie dojmy mám tak hlboké, že takmer nenachádzam slov. A to je to, čo Francúzov a Slovákov spája, že veľmi radi vychutnávame ovocie svojej práce. My sme vlani ešte minulom roku uvažovali nad tým, že Štefánik to bol tak významný syn slovenského ľudu a tak veľký občan Francúzska, že aj na našej strane, aj na strane Francúzska sme ešte veľmi veľa dlžní tomuto veľkému človeku, diplomatovi, vojakovi, politikovi a vedcovi. A tak vznikla myšlienka z Brezna, ktoré má družobné vzťahy s Medonom. Medon to je na predmestí Paríža, kde je observatórium a kde od 1. mája 1906 pracoval a pôsobil Štefánik ako hviezdár observatóriu. A túto sochu, jej originál, majú v Brezne. Brezno s Medonom má spoluprácu, takže k tej myšlienke nebolo ďaleko, že bolo by vhodné kópiu tej sochy urobiť a premiesniť ju do Medonu. Ja som nesmierne šťastný, že po tých mesiacoch náročnej práce, pretože bolo treba technicky premyslieť, ja zdám hold tým autorom, premyslieť všetky tie technologické práce. Po finančnej stránke bolo treba dohromady 600 000 korún. A teraz ešte sa musím vynásnažiť, aby šťastne došla tá socha do Francúzska. A 4. mája o 5. hodine popoludní ju pán predseda vlády Dzurinda za účasti ďalších členov vlády Slovenska a vybraných členov vlády Francúzska ju slávnostne odhalia. Pred stovkami a stovkami, možno tisíckami ľudí a občanov z Medonu a z Paríža. Ja som nesmierne rád, pretože podarila sa fantastická vec. Tak to bola krásna ukážka z roku 1999. Igor Šmíd bol v tomto projekte priamo zaangažovaný. Ako si na to spomínaš? No teraz už aj úsmevne,
pretože to veľmi dobre skončilo, ako aj pán veľvyslanec predpokladal. Nebolo to vonkoncom jednoduché. Akurát sme mali rok predtým valné zhromaždenie, myšlienky sme mali naprosto jasné. No ale ako to vyrobiť? No a pán veľvyslanec zvolal na ministerstve zahraničných vecí velikánsku poradu, samé pomazané hlavy, poviem tak, ako bolo už pár rokov za tým. No a začal byť zo všetkého nervózny, pretože nenachádzalo sa riešenie. Tu hlas, tam hlas, to sú všetko peniaze, treba tak. Nemáme peniaze, pro kultúra, odmeny nejaké a toto. A keď už som to nemohol počúvať, tak som sa prihlásil po také 3-4 hodine a hovorím, pán veľvyslanec, spravme čiaru a týchto pánov nežiadajme o pomoc. Ja som strojarinu vyštudoval. Strojarina, strojnícka fakulta je členom Francúzsko-slovenskej obchodnej komory. Ja som sám robil zápočty z lejárstva, takto. To je naša vec a hotovo. A bolo po porade. A teraz pán veľvyslanec došiel ku mne a on mi hovorí, direktora, ty si to vážne myslel? A ja som mu tak ako Štefanikovským, a to je moje kredo, ja sa prebijem, lebo sa prebiť chcem. A my sme to spravili. No a už len posledná úsmevná vec bola, keď som toto takto zorganizoval, aj televíziu vtedy natáčať, tam tie šoty z Ružinova. Naraz mi povedala nejaká pracovníčka z úrada vlády, že pán Šmit, ale pre vás není miesto v lietadle. A hovorím, a čo zase, také Štefánikovské? Dobre, není, OK. A za chvíľu, na druhý deň som bol aj ja v Paríži. Zobral jeden z podnikateľov. To len treba chcieť celou touto debatou venovanej takej osobnosti. Iný návod není. A ešte keď mám teraz tú príležitosť, ja som už ako penzista, potom si aj kurzy spravil, archivára som robil a registratúru. Skutočne po vyše 20 rokoch smrti Štefanika vzniklo Slovenské národné povstanie a koľko partizánskych jednotiek nieslo po Milanovi Rastislavovi Štefanikovi meno. Nie pred, on nebol žiadna strana, aspoň ju nikde neproklamoval. Ale preto, že mal čisté zásady a títo ľudia si toto zobrali za svoje. Takže to je taký odkaz. Treba, aby aj mladí chytili staré knižky, napríklad také Štefanik a mladé Slovensko od Šujana, čo je knižka tak z 30 rokov. No a tam sa dozvedia krásny recept pre túto súčasnosť. Takže samozrejme k tomu finále, ako už bude tá socha inštalovaná a odhalená priamo v Medón pri Paríži, sa ešte dostaneme. Ale teraz by som poprosil pána profesora, aby sme to trošku odľahčili, kým povieme tú významovo najdôležitejšiu, povedal by som, kapitolu, čo sa týka odkazu Milana Rastislava Štefánika, teda ako vojaka, aj tá socha odlievaná bola ako socha generála a jeho v podstate aktivity v légiách, ktoré sú nevypočítateľné, tak povedzme si aj jeden fakt, že skutočne sa striedajú tie obdobia, keď ho vynášame Štefánika na piedestál a potom zrazu sa zmení politická situácia a schovávame tie fragmenty jeho sloh, jak ste hovorili tu v Trenčine, po pivniciach. Takže skúste komentovať tento moment, že napriek rôznym politickým garnitúram to je proste odkaz trvalý pre všetky generácie a napriek všetkým, povedal by som, politickým rôznym bojom, tak Štefánik zostane v pamäti aj ako šarmantný muž, čo ocenili najmä Parížanky. Skúsme sa trošku pre odľahčenie tejto témy zamyslieť aj o pôsobení Milana Rastislava Štefánika v salóne Madame de Juvenel, kde sa stretávala parížska smotánka a možno aj jeho životnú lásku Luizu Weissovú, ktorá prežila Štefánika o 64 rokov.
Štefánik sa do salónu Madame de Juvenel dostal, by som povedal, ako tak doporučením z Talianska. Už v Taliansku sa Štefánika po jeho havárii ujala kráľovná matka, ktorá ho vlastne v tej nemocnici kráľovskej ako si zaisťovala po stránke ako si spoločenskej a dostal sa do Paríža. Salón Madame de Juvenel to bola, povedal by som dneska, asi taká miesto, kde sa dohadovali mnohé závažné veci. Že to viedla dáma, je to úplne samozrejme. Vo Francúzsku platí cherche la femme. Hľadaj za všetkým ženu. Nemyslím to v tom smysle nejakej proste voľnej lásky, ale ženy skutočne aj v diplomácii, to by sme zašli do inej kategórie, zohrali v diplomácii veľmi závažné úlohy. Pani de Juvenel mala prístup ku mnohým významným politikom. Treba predostrieť. V čase, keď Štefánik bol v Paríži, keď sa tvorila Národná rada Československá, Paríž bol centrom, teda európske mesto číslo jedna. Žiadny Londýn, žiadne Spojené štáty. Vo Paríži sa točili všetky, by som povedal, podstatné dohody. V Paríži ho brali, ale v tomto salóne, samozrejme tam prvý raz, keď sa opýtala, čo má urobiť pre Štefánika, tak povedal, pomôžte mi oslobodiť moju vlast. To bol veľmi široké. Povedal mu veľmi jednoducho, ja vám umožním stretnúť sa s ľuďmi, ktorí vám umožnia oslobodiť tú vlast. Teda ona bola prostredníčkou, že sa tam stretol potom v tom čase s vedúcimi osobnostiami Francúzskej republiky. Tam vlastne začalo Štefánikovi by sa ako svítať aj pozitívne, aj negatívne, by sa, negatívne možnosti. Negatívne bolo proti nemu strašne mnoho ľudí, pretože to bol cudzinec. Bol to človek, ktorý prináša do toho salónu nezvyklé informácie. Nezvyklé po politickej stránke, ale nezvyklé aj po stránke kultúrne, hospodárske a tak ďalej. Na druhej strane, o mnohých ľudí by som ako ovplyvnil veľmi pozitívne, keď hovoril, že slovenský národ existuje. Už vôbec ten pojem, že existuje niečo také ako slovenský národ, dneska si to ťažko vedomuje, bolo niečo zvláštne, exotické, lebo tento národ nikde nebol evidovaný. To bolo Horné Uhorsko. On prvý raz doniesol túto myšlienku, že sa existujú Česi a existujú Slováci. Teda môj národ. To, čo on sa za ten národ nehambil, naopak. Štefánik zostával Slovákom stále, hovoril o mojom národe, to znamená o oslobodených Slovákov. Samozrejme, potom sú tam také záležitosti, možno, že úsmevné, pretože o Štefánika, to podostrieň, keď hovorí o ženách, o jeho akosi osobnosť mala záujem Žanzenová dcéra. Bola trošičku staršia, ale ona bola presvedčená, že Štefánik si ju vezme. A za to by mal Štefánik proste zasluhy na, aby sa stal riaditeľom toho ústavu. Štefánik ovšem učarovala okrem mnohých iných žien. Štefánikovom živote bolo veľmi mnoho žien. Začneme to od svobodovej spisovateľky v Čechách, tak ďalej, ktoré ho chápali. Teda nebola to, by som povedal, ako nejaký taký vzťah snáď by sa k takej ľahkej náklonnosti alebo niečo takého, ale splanutia. To boli ženy, ktoré ho pochopili. Svobodová, keď ho videla potom v Paríži, povedala, pán Štefáničku, co sa s vami stalo? Vy ste sa totálne zmenil, pretože stala sa z dedinského človeka proste niekto. To znamená gentleman. A samozrejme, jeho najväčšia láska, ak to tak môžeme povedať, Luisa Weissová. Je to dáma, ktorá skutočne vo dejinách francúzskeho štátu, hlavne moderných dejinách, hlavne v Európskej únii, zohrala veľkú úlohu. Bola to prvá doajenka, vôbec prvá poslankyňa Európskeho parlamentu, teda niekto. A keď ešte sa počiarkneme, že bola skončená novinárka. Áno, a to som práve chcel zdôrazniť. Teda nebolo to náhodne, pretože bola to novinárka, ktorá dokonca by sa ako zakladala ešte so svojimi kamarátmi časopis. A táto bola ochotná venovať práve priestor toho časopisu o boj, venovať boju Slovákov za slobodu. Teda brala to v širokom kontexte novej usporiadanie Európy. Zaujímavé, ona sama sa vyznala tie listy, ktoré písala pani Luisa Weissová a Štefánikovi, sú nádherné.
Nie je tam žiadna, by som ako zmyselnosť. Sú to listy skutočne plné oddanosti, plné pochopenia. Skutočne dokonca, aj keď sa nakoniec Štefánik údajne, povie to údajne, zalúbil do svojej poslednej lásky, povedala, ja ťa chápem. Pretože medzi nami, a to je povedal aj on, ty si pre mňa partnerka, ja ťa mám rád, ale ako partnerku. Luisa Weissová pochopila Štefánikovú nadčasovosť, pochopila, že Štefánik, ona povedala, Štefánika ťažko pochopí, lebo je nadčasový, je Európan. Keď všetci delili Európu na malé štáty, tak Štefánik vyslovil v 18. roku domnienku, ono sa tie štáty raz musia združiť spolu, musia vytvoriť spoločnú Európu, lebo len tak môžeme pokračovať ďalej. Čiže vlastne môžeme povedať, že bol vizionár a že predpovedal Európa, ten vývoj, ktorý tu už je realitou. A to chcem práve v tejto súvislosti osloviť pána predsedu, že teda ako vnímate tu v podstate nadčasovosť Štefánika, že on už vtedy vlastne možno o tom nevedel a možno formálne to v svojej mysli neoznačoval ako Európsku úniu, ale sníval o Európe národov. A toto je práve ten odkaz, že teda dnes už komunikujú regióny v rámci Európy medzi sebou a nemusia to byť len štáty. Tak samozrejme, jedným z takých orgánov Európskej únie je Kongres regionálnych a miestnych autorít, potom je Výbor regionov, potom Európsky parlament, kde je teda evokovaná spolupráca nielen medzi štátmi, ale medzi jednotlivými mestami, obcami a regiónmi. A vlastne opäť jeden z takých odkazov skrytý vizionársky tej spolupráce, spolupatričnosti, že jedna vec je žiť slobodne a môcť byť hrdý na svoju národnosť. Nemusieť sa bať povedať, že človek je Slovák. A druhá vec je ale tá, že v tej spolupráci je budúcnosť lepšieho fungovania nielen Európy, ale celého sveta. Nie v hašterení, nie proste v snahe dobehnúť jedny druhých, v snahe rôznym spôsobom prepisovať históriu, čo okrem teda búrania svojho častokrát sa prepisovala aj história podľa toho, ako sa hodilo. A práve Štefánik je veľmi hodnotný a príkladom v tom, že bol priamy, čestný, ale zároveň nadčasový, že vedel si predstaviť tú budúcnosť. Možno tá aj jeho životná cesta mu pomohla pochopiť takéto veci, že z chlapca z Kopaníc, kde si z nich sa dostal až niekde do tých miest, kde sa varila vtedajšia európska politika a pochopil úskalia tej politiky, že vedel sa sústrediť na také ciele. Si predstavte, že sa mu podarilo zostaviť armádu vtedy ešte neexistujúceho štátu. To v dejinách ľudstva nemá obdoby napríklad. A miesto toho sa niekto dovolil v minulosti politikárčiť s týmto menom, miesto, aby si uvedomil to, čo všetko dokázal a urobil a zobral si z toho príklad. A tu proste treba si vybrať z tohoto podstatné, tých odkazov okrem toho základného, je naozaj viac, treba ich precítiť a naozaj sa nimi riadiť, lebo režimy prichádzali, odchádzali v Európe, boli vojny a tak ďalej, ale tie nadčasové myšlienky, ktoré sa snažili pomôcť ľuďom lepšie žiť v láske, v porozumení, spolupráci, tie sú hodnotné a myslím si, že tie je dôležité odovzdávať ďalej a držať sa týchto odkazov. Lebo nielen Európa, celý svet je odkázaný, ak chce naozaj dlhodobé prežiť, začať korektne spolupracovať a začať hľadať, tak ako hľadal Štefánik, riešenia, ktoré nám pomôžu aj ďalším generáciám dôstojne žiť. A to sa už, vážení diváci, pomaly blížime do finále tejto našej relácie, tejto našej hodinovky, takže dovolte, aby som réžiu požiadal o tretiu ukážku. Druhou vlasťou generála Štefánika bolo nepochybne Francúzsko. Ako asistent astrofyzika Žila Jansena, riaditeľa známeho observatória v Medon, publikoval náš najslávnejší bádateľ už v prvých rokoch svojho parížskeho pôsobenia 12 vedeckých prác.
Pripomeňme, že pilný Milan Rastislav Štefánik strávil medom svoje hviezdne roky veľmi úspešne. Získal cenu francúzskej astronomickej spoločnosti, aj Janssenovu a Wöldeho cenu Francúzskej akadémie vied. Za vedecké a diplomatické výsledky práce bol Štefánik francúzskou vládou vyznamenaný radom rytiera Čestnej légie. Faktografia úspechov Milana Rastislava Štefánika, astronóma, vojaka a diplomata, evokuje tie najpríjemnejšie pocity v duši každej Slovenky aj Slováka. A ako túto významnú slovenskú osobnosť v histórii francúzsko-slovenských vzťahov hodnotia reprezentanti súčasných francúzskych diplomatických kruhov? Votre excellence, Štefánik entretenait des relations très étroites avec la France. Vaša excelencia, Štefánik mal veľmi blízko k Francúzsku. Okrem iného bol aj výborný diplomat. Ako teda túto osobnosť hodnotia dnešné francúzske diplomatické kruhy? Le général Štefánik était avant tout un homme de science. C'est à cause de la guerre qu'il est devenu militaire et aussi, je dirais, un peu à cause de la guerre. Generál Štefánik bol najmä muž činov. Vojnové obdobie spôsobilo, že sa stal vojakom a myslím si, že hlavne pre svoje zanietenie a angažovanosť, s ktorou pracoval pre Slovensko a pre slovenskú kultúru, sa stal diplomatom. Nebol to bežný diplomat, bol to diplomat z vojnového obdobia. A boli to hlavne jeho osobné kvality, ktoré pomohli k vytvoreniu Československa. A ako je vnímaný vo francúzskej diplomacii? Je skôr vnímaný ako vojak, ako muž činu. Bola to síce jeho diplomatická snaha, ale v období vojny. Jeho pôsobenie spočívalo teda v niečom inom ako klasická práca diplomata, na akú sme zvyknutí v dnešnom živote. A potom prišiel dlho očakávaný slávnostný okamžik, kedy odhalili ústrední aktéri podujatia krásnu sochu generála Milana Rastislava Štefánika. Následné slávnostné prejavy francúzskeho ministra obrany a slovenského premiéra boli úprimné a otvorené, jednoducho hriali pri srdci a odznievali v nich aj citácie výrokov Štefánika, ktoré ďaleko od Slovenska sú balzamom aj pre uši. Posúďte s nami. Ako o sebe povedal, som Slovák telom aj dušou, nemôžem milovať polovičato. Tretia ukážka v tejto relácii nám len počiarkla to, že sme už vlastne povedali, že garnitúry politické prichádzajú, odchádzajú, Štefánikove životné múdrosti a jeho filozofia zostávajú ako trvalými hodnotami. Tam sme mali možnosť vidieť ten francúzsky pohľad na Milana Rastislava Štefánika. Igor, ako si na túto nádhernú akciu ešte dodnes spomínaš? Je to veľmi kvalitná, trvalá spomienka. Musím povedať, že som mal aj vynikajúceho šéfa svojho na sklonku kariéry. To by som každému doprial. To bola osobnosť pana Vládka Valacha. Takže to je senzačné. No a taká malá čerešnička na torte. No, za toto všetko v tom roku 2000 som dostal francúzske štátne vyznamenanie, rytierský rad, takže to doma sídli, je to doma, keď človek ide, si spomenie. No a telefonáty sem tam prichádzajú, ako z Polanu, tak aj z Medonu. No a teším sa tomu, že nech pokračujú aj ďalšie. No a na samom konci je to, že ja som mal, to som mal na začiatku povedať. Môj dedo bol legionár a prešiel teda s legiami až do Vladivostoku a mal šťastie. Loďou potom do Hamburgu sa dostal, z Vancouveru do Hamburgu, a došiel domov. A potom ako 46-ročný bol aj partizánom. A zase sa zachránil, lebo ho zobrali do lágru v Nemecku. A aj z jeho rozprávania viem, že čo to ako bolo. A preto osobnosť Milana Rastislava Štefánika si vážim a vážia si ju všetci v mojej, našej rodine. Takže krásne spomienky. To si sa už dostal k tomu najvýznamnejšiemu prínosu osobnosti, o ktorej celé F-ko hovoríme, o Milanovi Rastislavovi Štefánikovi, lebo jeho najväčšia zásluha, ak sa to dá povedať, bola
zásluha legionára, zásluha zakladateľa nového Československého štátu, teda Prvej republiky, ako sa kedysi ešte v mojom detstve hovorilo. Berme to celkom prozaicky. Keď sa písali všetky, by sa ako petície, všetky ohlasy, pýtala sa francúzska generalita, čím Slovensko alebo čím Československá rada môže pomôcť skutočne v krvácejúcem Francúzsku. Odpoveď bola veľmi jednoduchá. Túto vojnu rozhoduje počet bodákov. Čiže bolo na Štefániku, aby sa k tomuto vyjadril. Štefánik bol jediný dôstojník v tejto by sa ako novej formujúcej sa vláde, ale predovšetkým Štefánik bol francúzsky dôstojník. To znamená, že Štefánik skutočne poznal všetky detaily, všetko, čo sa varilo na tom generálnom štábe. Nakoniec maršál Foch, to bol jeho vysoký chránenec, svedčí to o tom, že keď ho posielal poslednýkrát na Sibír, prišiel sa s ním osobne rozlúčiť k vlaku. To znamená, že vrchný komandant, ktorý príde za svojím vysoko podriadím sa rozlúčiť, tak je to skutočne ukážka, ako veľmi proste si ho títo ľudia vážili. Keď hovoríme o légiách, hovorí sa, bez légií by nebolo Československa. Bez zasa Štefánika by neboli légii. A to je skutočne takto späté. Légie sa nedelili podľa národnosti. Boli to všetko ľudia, ktorí chceli čosi urobiť. Proste čosi urobiť pre tých iných, nie pre seba, pre iných. A vlastne tým, že vznikli légie, ako pán predseda hovorí, že to boli vlastne by sa armáda neexistujúceho štátu, ktorá bojovala za určité ideály, a mala skutočne by sa veľmi jednoduchý cieľ vytvoriť nový slobodný štát. Štefánik skutočne by sa, keď to odhádzne všetky jeho vynikajúce výsledky, diplomatické a tak ďalej, dokázal to, že z týchto národov a hlavne zo slovenského národa prvý raz sa tento národ objavil ako štátotvorný národ. To znamená Československo. Do toho času to bol Uhorsko. A myslím si, že nikdy sme nedocenili a možno, že aj nedoceníme, čo to znamená zorganizovať na niekoľkých kontinentoch 120 000 armádu, ktorej velí jeden proste človek, a aby tí ľudia pochopili, že bojujú za niečo, teda že to nie je násilnosť. Jediné si môžem želať, aby pochopili aj súčasní ľudia, že Štefánik a zásad urobiť pre niekoho niečo, urobiť niečo pre národ, nie pre seba, on bol doslávny, ale urobiť niečo, tá nám možno, že chýba. Možno, že sme veľce zadívaní do seba a neviem pochopiť tú jeho veľkú myšlienku. Urobte niečo pre tento svoj národ, pre tých iných. Ja obdivujem aj ďalší rozmer Štefánika ako diplomata, že všetko to robil, tie svoje aktivity, tak elegantne, tak povedal by som neinvazívne, ak si môžem tento medicínsky termín dovoliť použiť, pán doktor. Takže skúsme ešte, skutočne už máme len posledné minúty, z vášho pohľadu takého osobného, že čo vám táto osobnosť dáva, čo dáva tomuto regiónu, lebo my dvaja sme tu zástupcovia zdravého slovenského lokalpatriotizmu, aby sme motivovali túto hlavne mladú generáciu, že stavať treba tú budúcnosť na histórii, na kvalitnej histórii, na pevných základoch a nie na nejakých uletených víziách. Tak možno z toho ľudského hľadiska treba počiarknúť tú schopnosť pracovať sám na sebe. Vypracovať sa, skvalitniť sa, spracovať informácie, ktoré sa mu postupne dostávali, a vytvoriť z nich nejaký obraz, nejakú víziu a za tou víziou ísť tá úžasná kreativita, tá, poviem, schopnosť netradičných riešení, či v tej vede a výskume, či v tej vojenskej oblasti. To je to úžasné. To možno by aj táto doba si vyžadovala, aby sme uchopili kus takej kreativity, začali pracovať sami na sebe, aby sme si každý v svojej mysli postavili nejaký malý pamätník, ktorý by bol symbolom týchto hodnôt, ktoré sme tu dnes prezentovali a vždy, keď treba, sme si na to spomenuli, ale hlavne, aby sme sa snažili pochopiť tak, ako on tú svoju dobu, aj my túto dobu a postavili sme sa k nej tak, ako treba. Ak treba, našli aj také netradičné riešenia, ktoré by nám pomohli prežiť a ktoré by pomohli nielen nám samým, ale aj ľuďom okolo nás. Vážení diváci, a to bola už prekrásna bodka za dnešným F-kom. Nevylučujem, že ak bude váš záujem, ak bude záujem z vašej strany, tak zorganizujeme v budúcnosti v našom voľnom cykle osobnosti nášho kraja.
podobnú diskusiu, podobnú reláciu a teším sa niekedy pri ďalšom stretnutí o fóre TSK. Pekný deň.